Negativne trendy, žiadne dividendy. Zdá sa, že náš vzťah čaká krach. Koľko kilogramov vlastne zdvihnete? 220. 220. A vaša manželka váži koľko? 55. Vy by ste boli schopní odniesť na rukách 4 manželky ako Mohamedán? No, teoreticky áno, ale mne stačí jedna. Ale budú to ženy. Sú to basketbalistky SCP Ružomberok, vedené svojou trénerkou Hejkovou. Žena na mne visí, žiada dlhopisy, stále žobre, či sa dobre vydala. Nádej má také krehké krídelka, ale nesú nás dopredu.